Dobrý deň, zdravím vás, vážení priatelia. Nachádzame sa v Podhajskej, pozrite, tu pred nami je termálne kúpalisko a kvôli situácii, ktorá je zatvorené, normálne tu býva spústa ľudí. Takže teraz je dedina úplne prázdna, mŕtva, vyľudnená. A my sa ideme pozrieť tam hore na kopec. Bude tam pekný výhľad.
Thank you.
Hehehehe.